Popradský útulok už po druhýkrát privítal všetkých psích priaznivcov na dni otvorených dverí. Samozrejme, dvere útulku sú pre ľudí otvorené do korán každý deň. V Popradskom útulku bolo rušno počas celého dňa. Ja milujem psy a mojim snom je mať jeden veľký útulok, takže chcela som prísť navštíviť a potešiť a darovať lásku psom. Zatiaľ sme veľmi prekvapení účasťou, prišlo veľmi veľa ľudí, psíky sú stále vonku, donesli nám rôzne dary. Nosia nám granule, nosia nám konzervy, v podstate teraz nám nosia aj surové mäsko, lebo v útulku sme začali krmiť surovým mäsom psíkov, ktoré majú nejaké zdravotné problémy. Dobrovoľníci vzali opustených psíkov na dlhé prechádzky a užili si pozornosť, aká sa im bežne nedostáva. A všetci si vyberieme druhého a neviem jakého. My celkovo tak ako sme potrebovali trošku vyvenčiť seba, hlavne. No a tak sme spojili príjemné s užitočným. Trošku ma tak počúva, ale a trošku aj ťaha. Vybrali sme si toho psíka, volá sa Loty. My chceme kúpiť, ale nemáme na ňu peniaze. Návštevníci si vychutnali nielen venčenie psov, ale aj ukážky ich poslušnosti. Potom vlastne budú cviky zadržania pachateľa, figuranta, vyhľadanie jeho, vyštekanie, rôzne prehliadky, čiže bude to dosť akčné a zaujímavé. A každopádne vlastne prišli aj naši agilitiáci z MK Kamzík, ktorí vlastne ukážu psíkov v agility vlastne v rôznych skokových prekážkach. Aktuálne je v Popradskom útulku umiestnených 39 psov. V dočasných opatierach u dobrovoľníkov je 9 ďalších psíkov. Vlastne, ak by tieto dočasné opatiery neboli, tak by sme už v podstate nemohli prijímať žiadnych psíkov, takže sme radi, že nám ľudia takto pomáhajú. Obdivujem tých ľudí, ktorí pracujú a starajú sa o tie psy, lebo je to veľká zodpovednosť. Je to strašne škoda, že tých psíkov tak takto dokáže vyhodiť. Verejnosť sa dozvedela aj o novinkách. Jednou z nich je webová stránka. Na stránke nájdu vlastne ponuku našich psíkov na adopciu, ktorá je stále aktualizovaná. Taktiež tam nájdu vlastne základné informácie o dobrovoľníctve. Ako sa stať dobrovoľníkom, čo dobrovoľník musí alebo chce robiť v útulku. Veľký úspech posledných mesiacov zaznamenáva aj verejné venčenie psíkov. Verejné venčenie je každý jeden deň. V sobotu máme takéto väčšie venčenia, kedy naozaj príde naozaj veľmi veľa ľudí. Takže v sobotu, hoci kedy vlastne od 11. do 2. nás tu nájdu a môžu sa zastaviť, zobrať si psíka na hodinu, dve. Ľudia sa tak môžu zoznámiť s osudom opustených chlpáčov a zároveň zistia, ako to v útulku funguje.